Z dvoch rúb sa budú sypať tarotové karty. A keď poviete stop, dozviete sa pravdu. Súhlasíte? No. Takže sypú sa karty. Hovorte stop. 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 Dobre, tak poviem prvú kartu. Prvá karta. Prvá karta nebola dobrá, nechcete vedieť. Tak druhá karta. Druhá karta tiež nie je dobrá, ja neviem. Ale ďalšia karta je číslo 13, túžba. Tá karta napovedá, že najbližšie by ste po barmanovi Imrovi v seriáli Panelák sa mali zamerať na rolu jadrového fyzika. Ak budete mať ponuku, zoberte ju. Začnem študovať matky. Áno, áno, presne, to by ste sa mali upriamiť. Prípadne, môžem vám povedať, ďalšia karta odhalí jadrového fyzika, ale tam môže byť problém. Prípadne obecný hygienik, tam budete mať služobný úrad, mi tu vychádza dom, alebo súdneho patologa, karta stálosť vyšla, takže tam je úspech zaručený. No, tak toho patológa teda, tak to je výborné. Dobre, tak posleme vám s kolegyňou Bertou biely plášť.